Možno v nejakých úvodzovkách môžem tolerovať nejak výkon prvej tretine, kde hlavne prvých 5 minútach myslím, že mali domáci pred nami veľký rešpekt a my sme potom, aj keď sme viedli 1-0, tam sme sa vrátili k hre, ktorá jednoducho dnesky do toho mužstvo. Ťažké nohy, myseľ asi neviem, kde bola a domáci išli celá vedomie za víťazstvo a myslím, že je víťazstvo možno súžené.